Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť túto bukovú varechu, ktorá je 21 cm dlhá a jej zvláštnosť je v tom, že je masívna, je hrubá, či už sa jedná o ručku alebo túto miešacú časť je naozaj vyrobená z masívneho, z veľkého kusu bukového dreva, ktoré je veľmi tvrdé. Určenie tejto malej varechy je špeciálne hlavne v tom, že sa používa na miešanie hustého obsahu. Či už sa jedná o husté kysnuté cestá, ktoré používame pri príprave chleba, kysnutého koláča, závinov, langošov alebo čokoľvek iného, alebo miešaní obsahu, ktorý je hutný, odolný a hustý, tak táto varecha to zvláda úplne v pohodičke, kedy potrebujeme mať riadnu paku, tak aby sa nám miešalo dobre a kvalitne sme vymiešali jednotlivé ingrediencie do jedného celku.